Ahojte, pozdravujem zo Smart Networkingu v Brne. Je to moja prvá akcia a musím povedať, že som viac ako nadšená. Viac ako 20 zaujímavých podnikateľov z Čiech aj zo Slovenska. Dôvod, prečo som tu, je veľmi jednoduchý. Expandujeme na český trh. A pre mňa ako podnikateľa je veľmi dôležité stretávať podnikateľov, ktorí majú referencie. Je veľmi dôležité budovanie vzťahov, pretože najlepšie podnikania a projekty vznikajú vtedy, keď je medzi ľuďmi dôvera, integrita, keď sa navzájom poznáme a samozrejme pri dobrom jedle, dobrej spoločnosti sa biznis robí najlepšie. A túto akciu jednoznačne odporúčam každému. Verím, že v iných mestách je to aspoň také dobré, ako to bolo tu a jednoznačne sa prídem pozrieť aj na budúce. Pozdravujem vás.